Niekoľko ťažkých vozidiel za sebou a na chodníku máte problém udržať stabilitu. Hustá premávka je rizikom aj pre školákov. Hlavne prechádzajú tie ťažké kamiony cez centrum a tu je také kultúrne, hej, ako historická zóna. Tak poslednú roku, teraz asi 5 rokov. Mesto dodnes nemá pešiu zónu, lebo nemá kam presmerovať ťažkú dopravu. Presmerovanie na obchvat by Sabinovčanom výrazne pomohlo. Je to skutočne nutné. Sú časté havárie, vzhľadom na tú hustotu premávky, ktorá je, sa koncentruje práve na námestí. Spôsobuje to problémy od veľké otrasy, najmä od nákladnej dopravy. Obchvat Sabinova sa začne ešte pred obcov Šariské Michaľany. Bude dlhý 10 kilometrov a ráta sa aj s vybudovaním 16 mostov. Ide o historicky najobjemnejšiu investíciu pre Sabinov, 45 miliónov. Územné rozhodnutie je právoplatné, k stavebnému povoleniu sú potrebné vlastnícke vzťahy, to znamená, že investor musí mať vykúpené pozemky pod budúcim obchvatom. Termín výstavby Sabinovského obchvatu závisí od získania potrebných povolení, výkupov pozemkov a priebehu verejného obstarávania. Mesto už svoje pozemky štátu predalo, teraz budú pozemky vykupovať od súkromných vlastníkov zo štyroch katastrov. Výstavbu obchvatu rezort dopravy odhaduje na 3 roky. Diana Murdziková, RTVS.